muž a Putin. Ale ste moja rodina a ja som daleko, takže môžeš dovoliť, prosím. Dobre, takže ešte raz, ďakujeme. Thank you. Dobre. Ďalej, kto? Ukáž maminke, ako si Marekovi vinčovala. Ukáž Marekovi, ako si vinčovala. Ja neviem, kde máš starček. Takú kúku mi dala. Máš svoj dar. No, neviem, čo je od nás? Včera bude takú krásnu kúku. Aha. Mňam. Thank you very much, thank you. Dobre. Ty si dal Marek pus? Ešte jeden Marek. Co za škelice? Všetko najlepšie, čo je zdraví, šťastný a dopredajú práci a budete mať dopredajú. Mami, môžem ti vybrať pohľad, však? Jasne. Oblaknuli, ktoré neviem. To je pre nás, budem prehrávať všetko. To je od nás, všetci. Štyria. A ten papier? Aj to? Veľa šťastia, zdravia, lásky, pokoja a všetkého dobrého. Či si to zaslúžim. Dobre. Dobre všetci? Hej, ideme na Tiramisu? Tiramisu, dobre. Alebo čo sa robí teda sa otvorí, alebo na tiramisu? Ja. Výrobky kraja je jeden. Ale mne to dáš. Máme si víno. Oni majú deti. Ale čakaj to na mňa. Ďakujem. Green. Zelené. A ty máš aké? Ty máš green. A vyťahnete si, lebo potom sa budete baviť. Ale ja som ten najkrajší. Ale musíš si ťahať. Počkaj, musím. A čo to je? Skúsi. Už máte veľké ruky. Hopa. Ďakujem. Havana klub. Čo je? Dostal som Havana klub. Aha, to si. Dáš? Ok. Ukáž. Už tiež krásny. A ja mám toto. Ja? Mám takýto. Ja? No, tak aby vedeli. Mám takýto. Posledný. Krás. Ukáž. Ty máš taký ako ja. Ukáž si? Páči. Ďakujem. Ej, ha? Moje. Moje. Poďte si papi dať jeden, áno. Čo to je? Ďakujeme. Bravo. Poďme si dať papi. Mám ja? Nie. Ona už má darčeky. Ďakujem ti. Teraz ideme.